prvom rade, kto ma nepoznáte, tak by som sa rád predstavil. Ja som Jaro Abafy a o mne je známe to, že som informatik. Vidím tu aj staršie ročníky, nebudem ukazovať prstom, ale pre tých, ktorí nevedia, tak my informatíci, my sme tí, čo tam na železnici sedíme v tom okienku informácie. Hovorí sa o nás, že my máme problém so ženami. Väčšinou to tak je, lebo za tým okienkom nie je veľa šancí sa zoznámiť. Listok do Puchova, 2,80, nech sa páči. No, ale ja sa musím pochváliť, ja s tým nemám problém. Keď mám hovoriť v absolútnych číslach, tak u mňa osobne tých žien bolo 136 giga. Ale stalo sa mi, že som mal aj 3D frajerku. Mal som už aj sex. Stalo sa mi. To bolo 5 krát. Celkom úspech na to, že už budem mať 30 rokov. A 2-krát už aj so ženou. Z toho raz neviem, či o tom vedela, ale nie, v sexe ja som dobrý. Zatiaľ každá mi hovorila, že či by som to nemohol robiť aj dlhšie. Neviete, ako nerobme si ilúzie, že poriadny sex trvá 7 sekúnd, zvyšok je prejebaný čas. A keď som ja stihol, mala by aj ona, ale nie, no, ešte keď som pri tejto téme, tak kdesi som čítal, že pri sexe človek spálí toľko kalórií ako pri 5-kilometrovom behu. By som inak chcel vidieť toho frajera, čo zabehne 5 kilometrov za 12 sekúnd. Ale dnes veľmi sa mi to tu páči. Aj kolegovia vtipní boli. Matej Adam mi na začiatok výborné. Pobavilo ma. A hovoril, že je v piči a preto robí humor. Podľa mňa je v piči z toho, že robí v IBM. Ja som informatik, ja viem, čo to tam je. Keby som mal robiť v IBM, to radšej idem ku tomu okienku, k tej pici žobrať do čiapky. Mám kamarátov v IBM, poznám tie príbehy. Kamarát mi hovoril, lebo tak trošku odbočím, ale do IBM zoberú fakt každého. Dokonca ja dám ho. A kamarát mi hovoril, že majú tam nejakého Francúza, lebo Francúzi majú takú sociálnu politiku, že sa im neoplatí ho vyhodiť, tak nevedeli, jak sa ho zbaviť, tak ho poslali na Slovensko. A pracuje pondelok, utorok a štvrtok do obeda. A prišiel na oddelenie a teraz, že sa chcel zoznámiť nie prvý deň v cudzej krajine, tak chcel nadviazať rozhovor. Tak prišiel, podišiel k oknu a hovorí Z. Takže kúkajú na ňu všetci ostatní, že čo? Z sun, nice. Takže chcel povedať, že vonku je pekné počasie a nadviazať konverzáciu a že to je všetko, čo od neho počuli za posledné 2 roky. Ale neoplatí sa ho vyhodiť, radšej ho budú platiť. Čak dobre mu to je, no. Ženy po ňom idú, aj keď je starý, plešatý a škaredý, ale hlavne, že je Francúz. Niekto sa tiež sklamal v láske. O tom hovoril aj Matej,
že tá platonická láska, ja som už tiež zažil platonickú lásku. Potom jej svini odišiel procesor. A dobre bolo, potom Paťo dával, ešte ja aj IBM, no, IBM, to bol aj taký vtip. Že zoberú tam každého, tak prijali tam aj 5 kanibalov do IBM. A im hovorí manažer, že chlapci, že vieme, že aký máte problém, tak sa správajte, že máte tú kantínu zadarmo, takže sa snažte. No po 2 mesiacoch zmizla upratovačka, tak bol z toho prúser. A teraz ten hlavný, ten najmúdrejší z tých kanibalov to išiel, pýtal tých ostatných, že chlapí, že kto zožral tú upratovačku, tak hambivu, jeden sa tak prihlásil a on hovorí, no nie si ty kokot. Sme tu 2 mesiace, žereme manažerov, projekt manažerov, účtovníkov, ale ty kokot musíš zožrať upratovačku. Toľko k IBM. Paťo dával o cigánoch, teda o Rómoch. Jak hovorí môj kamarát Ivo Latyžinský, idú oproti Rómovi a prídu bližšie kurva cigáni. Ja som z východu, ja som z Popradu. U nás sa hovorí, kto necigal cigánku, tá nie je chlap. Kto ju cigal 2-krát, nie je normálny. Ešte sa u nás hovorí, že kto nemal hrdzavú, nevie, čo je láska. Neviem, som mal hrdzavú babetu. Čo by to bola láska, neviem. Ďalej kolega ďalší hovoril, ktorý učí na vysokej škole, na FTVŠ. Ľudia robia kadejaké chujoviny, ale keď môže byť vysoká škola aj v Skalici, prečo nie? Tak vážení cestujúci, nasleduje stanica Trenčín, dáme si 45-minútovú prestávku, môžete si skočiť na obed, vycikať sa, alebo kto chce dorobiť si ďalšiu vysokú školu. Ale všetko zlé je na niečo dobré. Mne sa tak stalo, neviem, či ste si všimli, ale trošku mi narastol nos. Trpel som tým, lebo sa mi posmievali kamaráti celé detstvo. Bolo to zlé, bolo to peklo, mám z toho psychické poruchy dodnes, ale je na to dobré, je na tom to, že jak sa mi smiali, tak sa mi smejú doteraz a teraz mi za to aj platia. No, má to aj výhody inak, tak ste si nevšimli. Tak ja keď ráno vstanem, ja cítim vôňu čerstvej kávy až z Brazílie. Keď niekde meškám, tak 5 minút, môj nos je tam presne. Má to aj nevýhody. Raz pamätám sa, jak keby to bolo včera. V 2004 som si kýchol a Tatry išli do Poľska. Ale prevažujú tie výhody, lebo neviem, že by som tým chcel niečo povedať, ale dokážem urobiť aj 2 ženy naraz. Mám 2 ruky. Stáva sa hocičo v živote. Všetko dobré by malo byť na niečo zlé, ale takisto aj všetko zlé je na niečo dobré. Podobne, keď chcete, vidím tu zo pár dievčat, všetky túžite mať deti, všetky chcete mať múdre a krásne deti. V živote to nikdy nechcete. Mne sa to stalo. Bol múdry dakedy, potom som si odchlastal mozog, ale sesternica moja génius, jej manžel génius, majú dieťa, duplovaný génius. Hovorí mi minulý 4-ročný, že Jaro,
že ty vieš, ako vznikla ekonomická kríza? Nie, vysvetl. No vieš, to začalo všetko v USA hypotekárnou krízou, pretože Američania nemali krytý dolár. Že Vládko, že preboha, ty čo chceš byť, keď budeš veľký? Vieš, ja by som chcel byť vedec. Lebo podľa mňa aj Pán Boh je vedec. On všetko vie. A tento Vládko, hovorila mi sesternica, že bola s ním na škôlke, na pieskovisku a tam nejakí chlapci sa hľadali s tým bagrom. Nešlo im to, tak on prišiel ku ním a hovorí, že viete chlapci, tam je taký systém. Ja by som vám aj vysvetlil ten mechanizmus, ale momentálne nemám čas a išiel preč. A neskopeš takého zmrda? Toto ho čaká na základnej škole, na strednej škole, na vysokej, celý život. Ďalšia vec, kedy ja by som chcel vám povedať, že je lepšie konať to zlo, lebo keď konáte zlo, tak sa obráti na dobro. Najhoršie, čo môžete v živote konať, je keď konáte dobro. Mám takú príhodu čerstvú v pamäti, šiel som električkou, tiež učím na vysokej škole, auto nemám. Šiel som električkou, tam bol taký pán, no nechcem povedať, že bol nadrbaný jak taká sviňa. Tak metaforicky, že asi tak jak Jan Gordulič o 11. do obeda. A bola tam taká pani, stála a taký chlapec sedel na stoličke, tak teda na tom sedadle v tej električke. A on chcel, a to vyslovene ja som videl, že to bol dobrý človek, to mu tak išlo z tých očí, to bol dobrý človek a bolo vidno, že on chcel dobre urobiť, tak hovorí tomu malému, že ty zmrd mladý, nemôžeš túto starú pani pustiť sadnúť. Zámer mal dobrý, len na to sa ona ohradila, že chcete povedať, že som stará? A on že, preboha, nie, ja vás len obdivujem, že v takom veku si dovolíte byť ešte tehotná. Nedopadlo dobre, takže odporúčam radšej v tom živote konať to zlo, aby sa to mohlo obrátiť na dobro. Ďakujem, čaute.